to mala podle teba robiť? Čo si mala robiť? Ty si snáď robíš zo mňa srandu. Mala som ho nechať, nech jej ublíži. Porušila si lekársku etiku. Marek, ak pacient ohrozí... Ale na to nemáš dôkaz. Dala som mu test. Test? A... aký test? Čo za test? A ja som si raz vypísal dotazník na Facebooku a zistil som, že mám IQ vyššie ako Einstein. Prečo mi neveríš, Marek? Ja momentálne verím tomu, že si zbytočne hysterická. Dnes v noci musíme Hanu prichýliť. Šibeti? Ja nie som nejaká nocľaháreň mea culpa, to si vyhod z hlavy. Ty si kretén. Ale kretén budem, keď s tebou nevyrazím dvere za vyzradenie lekárskeho tajomstva. Napadol ju. Skoro jej zlomil ruku. Preháňaš. Celá nemocnica ti to potvrdí. Moja nemocnica nie je manželská poradňa. Nech si Turčanovci riešia svoje plusery o samote. A keď jej ublíži? A už bude neskoro? Čo urobíš? Hm? Myslím si, že by si mala ísť za Turčanom a ospravedlniť sa mu. Skôr než podá sťažnosť. Lebo potom bude naozaj neskoro. Vieš čo, Marek? Čo? Hodoriti. Aha, dobre, tak budem to brať ako ďakujem, ano? Za to, že mi pomáhaš, keď ťa potrebujem? Za to, že ti pomáham, keď sa ručíš hlavou proti múru. Kam ideš? Vilma, počkaj. Vilma! Hodoriti.